Byť mužom neznamená, že ťa je vidno všade, ale že ťa je vidno, keď to naozaj treba. Dnes vám ukážem 5 vecí, ktoré keď sa naučíte a príde chvíľa, tak vás vidno bude. Môžeme sa na to rovno vrhnúť. Prvú vec, tak sú to manuálne zručnosti. Vymeniť žiarovku, opraviť niečo, keď sa doma pokazí, ale napríklad aj si navariť. Byť manuálne zručný je na nezaplatenie. Čím som starší, tým viacej to chápem a tým viacej si to uvedomujem. Nie len preto, že som začal fyzicky pracovať, ale naskytujú sa mi príležitosti, kedy to čím ďalej, tým viac využívam. Keď niečo opravíte, čo napríklad niekto z vašej domácnosti spraviť nevie, tak ako muž cítime zadosťučinenie, že sa nám niečo podarilo a že nás bolo niekde treba. Raz som počul taký vtip, že keď chcete byť užitočný v domácnosti a byť manuálne zručný v domácnosti, máte vybrať baterky z ovládača, vaša žena, mamka, sestra, v akej aktuálnej situácii ste, tak sa bude čudovať, že prečo nefunguje televízor. Vy vtedy prídete ako veľký hrdina s baterkami v ruke, ktoré ste predtým vyťahli a dáte ich do ovládača. Tak toto samozrejme nemyslím. Byť užitočný v tejto oblasti je fajn. Manuálne zručnosti ťa učia precíznosti, trpezlivosti a hlavne zodpovednosti. Po druhé, schopnosť počúvať. Silný muž nie je ten, ktorý má ku každej téme čo povedať, ktorý všade bol, všetko zažil, nič ho neprekvapí. Silný muž dokáže stíchnuť, počúvať to, čo sa mu niekto snaží akurát povedať. Počúvať svoju partnerku alebo manželku bez potreby zasiahnuť. Ak je niekto mladší, tak počúvať rodičov, učiteľov, mentorov. Nielen počúvať v rozhovore, ale počúvať aj ich príkazy a rešpektovať tak autoritu. Toto zahŕňa príjmať kritiku. Ak počúvame a niekto hovorí o nás, dozvieme sa veľa vecí, na ktoré by nebol priestor, keby stále rozprávame len my. Vedieť sa poučiť z tej kritiky, príjmať ju, bojovať s ňou vnútri, snažiť sa to zmeniť. Naučiť sa vnímať emócie druhých skrze toto počúvanie. Myslím si, že ak to pozerá nejaká dáma, dá mi za pravdu, že ak muž vie pochopiť emócie, ktoré dáma prežíva, tak je to ako sol nad zlato. Syndrom opravára, možno ste o tom počuli, možno nie. Nadväzuje to možno aj na ten prvý bod manuálnej zručnosti, že my muži máme silnú potrebu niečo opravovať. Platí to aj vo vzťahoch, v rozprávaní, konverzácii. Nesnažte sa opraviť, snažte sa vypočuť. Buďte dôverný poslucháč a nie rýchly opravár. Po tretie, finančná gramotnosť a rozumenie sa peniazom. Už od malého veku si môžete vytvoriť návyk odkladania si peňazí. Vždycky, keď nejaké dostanete, kúsok si dáte nabok. Aj s malou čiastkou sa dá vytvoriť veľký návyk. Môže to byť, že dostanete na Vianoce 20 eur, tak si 5 odložíte. Môžete začať investovať s malými čiastkami. Už teraz sa dá investovať aj s 10 eurami. Každý mesiac budete investovať 10 eur, keď budete zarábať viacej, už možno nie z brigády, ale z normálneho zamestnania, tak si zainvestujete viacej. Začnete s málom, potom môžete pridávať. Dôležité je to, že ste začali skoro. Budete popredu pred veľa ľuďmi, ak toto začnete robiť. Tým sa dostávam k tomu, že zarábať. Nájdete si prácu, začnite podnikať, dostanete sa k nejakému príjmu a naučte sa s ním hospodáriť. Počul som niekde, že veľké percento hádok v manželstve býva kvôli financiám. Ak sa ich naučíte spravovať, byť k ním zodpovedný, žiť pod svoje možnosti, čo je veľmi dôležité, neminúť všetko, čo zarobíte, ale vedieť si odopriať nejaké veci. Keď sa naučíte tvoriť rezervu, nedostatok vám nebude brániť v tom, aby ste mali dobrý vzťah a budete mať o jednu tému menej, o ktorú sa viete s niekým pochytiť. Takže naučiť sa hospodáriť s peniazmi. Ďalší bod, vedieť sa modliť. Byť líder v tejto oblasti. Modliť sa za to, čo potrebujú ostatní, čo ostatných trápi. Začnite ale od seba. Ak vás niečo trápi, modlite sa za to. Skúste nadviazať ten kontakt s Bohom najskôr vy. Vedieť ďakovať, nachádzať Boha v takých maličkostiach. Byť líder neznamená, že vy teraz budete najlepšie vedieť pre každého, čo v danej situácii treba robiť, ale byť líder znamená, že budete vedieť vytvoriť komfortné prostredie pre človeka, ktorý napríklad bude zažívať ťažkú životnú situáciu, ktorej on sa môže porozprávať s Bohom a pomôcť mu a byť s ním. Muž bez vyššieho princípu spojenia s Bohom vie veľmi rýchlo padnúť do svojho ega. Muž sa má po vzore Ježiša rozdávať ostatným. Modlitba, ako názov tejto kapitoly, tejto časti, je prostriedok, ako viete, seba a svoj čas ponúknuť preto,
aby ste s niekým zdieľali ich trápenia pred Bohom, aby ste sa dokázali radovať z úspechov ostatných pred Bohom a dokázali ho chváliť a išli tak príkladom ostatným. Tým časom sa dostávame k ďalšiemu bodu, ktorý nie je zahrnutý v týchto 5, ale myslím si, že je dobré ho tu spomenúť. A to je vážiť si svoj čas. Zamysli sa nad tým, čo teraz robíš. Čo robievaš v týchto dňoch? Prináša ti to niečo? Dáva ti to hodnotu v tvojom živote? Plní to nejaký účel? Je to len mrhanie časom? Plýtvaš hodiny denne na hrách? Zamysli sa, lebo čas ti nikto nevráti. Investovať čas je najdôležitejšie do vzťahov. Teraz som akurát počúval nejakú kázeň jednoho Američana, ktorý tam dal takú otázku. Pýtal sa tam, keby vás dostanem naspäť do vašich 20 rokov života a poviem vám, dám vám $5 miliónov v čistom, bez zdanení, ale nie dobrú partnerku, alebo si môžete vybrať dobrú partnerku, čo by ste si vybrali? A povedal, že ak by niekto vybral 5 miliónov, tak je blázon. To svedčí o tom, že naše vzťahy a to, s kým sme, s kým trávime čas, ako kvalitné sú naše vzťahy, rozhoduje o kvalite nášho života. Áno, peniaze a financie sú veľká časť kvality života, lenže ja osobne tiež si neviem predstaviť, že by som mal milióny na účte, ale mal by som na prd vzťahy. Čas sa oplatí investovať do vzťahov, to mi verte. A to sa dostávam k poslednému 5., respektíve 6. bodu. A to je, že zober zodpovednosť. Môžeš zobrať zodpovednosť už v mladom veku. Ak si vo veku ako ja, tak ako som spomínal, nájsť si prácu, osamostatniť sa, prevziať zodpovednosť, ale napríklad aj doma. Vidíte, že je plný kôš. Tak ho vezmete do smetí a odbremeníte tak ľudí, ktorí bývajú s vami doma. Zodpovednosť ale za svoje chyby. Spravíte niečo zlé, alebo sa vám stane v živote niečo zlé. Najjednoduchšie je kydať na všetkých okolo, že to sa stalo kvôli tebe, lebo ty si spravil toto a toto. To robia chlapci. Ako muž by si mal vedieť zobrať zodpovednosť za to a mal by si sa naučiť mať rád svoje chyby, lebo ťa učia. Každá chyba ťa posúva ďalej, ak si z nej zoberieš to, čo ťa mala naučiť. Verte mi, keď sa mi stane nejaká chyba, tak áno, je to ťažký proces vyriešenia toho, ale keď si to potom zhodnotím, snažím sa z toho čo najviac si zobrať, pretože je to ten najlepší spôsob, akým sa niečo môžete naučiť. Naučíte sa niečo na svojich chybách. Teraz nedávno som si išiel umývať auto a zapadalo mi to saharským pieskom. Tak som šiel do autoumývačky, ešte nikdy som si neumýval auto handrou. Mňa nenapadlo, že najskôr by som si ho mal úplne umyť od toho saharského piesku a až potom si ho šamponovať s tou utierkou. Ja som ho len našamponoval a začal som ho utierať. Potom pozerám, že nejaké je doškrabané. Sú to také mikroškrabančeky iba, čo sa dá vyleštiť, čo som ale vtedy nevedel. A ja pozerám, že prečo mám to auto také poškrabané. Začal som prvotne obviňovať v srdci každého možného, koho išlo. Že jednoducho nikto mi to nevysvetlil a že proste ako je možné, že sa mi to stalo a tak ďalej a tak ďalej. Ale potom, keď som trošku vychladol, tak som si povedal, že pozri, to je tvoja chyba, mal si to pozrieť, ako sa to robí a si poučený. Keď sa už v budúcnosti niekto bude snažiť umyť si auto niečím takým, tak mu budeš môcť povedať, že pozri, najskôr si to auto umyj a až potom šampónuj. Prevziať zodpovednosti za svoje emócie. Keď sa vo vzťahu pohádate, ty si uvedomíš, že si spravil niečo zlé, že to bola zlá emócia, ktorú si zo seba vyplodil, prísť za partnerkou a ospravedlniť sa jej. Prevziať zodpovednosť za to, že si spravil zle, ale že to chceš napraviť. Prevziať zodpovednosť za svoju rodinu. Áno, možno máš 18, možno máš toľko čo ja, že ešte nemáš manželku ani deti, ale ty tú zodpovednosť preberáš už teraz, tými rozhodnutiami každodennými, ktoré robíš. Nadviažem na to, čo som hovoril pri čase. Proste to, ako ho využívaš, je zodpovedný za to, ako bude vyzerať tvoj život potom v budúcnosti. Dobre si rozmysli, či ten čas investuješ do blbosti alebo do niečoho, čo ti v budúcnosti prinesie ovocie. Oplatí sa obetovať svoj komfort a vychádzať z neho pravidelne, pretože ak svoju komfortnú zónu budeš pravidelne prekračovať, v budúcnosti to bude mať oveľa väčší úspech, ako keby si zostal stále takto schovaný, pretože je niečo ťažké. Zober zodpovednosť. Kašli na to, že je niečo ťažké. Proste budú v živote ťažké veci, ale musíš sa naučiť s nimi bojovať. Potom budeš niekto, na koho keď sa človek pozrie, niekto tvoj blízky, tak si povie, že s ním chcem tráviť svoj čas, s ním chcem byť, od neho sa chcem učiť. Toto je záver tohto videa. Verím, že si sa niečo nové naučil. Budem ti držať palce v tom, aby si tieto veci zaimplementoval do svojho života. Daj like a odber. Budem sa na teba tešiť na budúce. Vidíme sa. Čau.